Takže dobrý deň, vítajte na druhom rokovaní obecného zastupiteľstva obce pri Bratislave. Konštatujem vášu, že 8, je prítomných 8 poslancov, to je obecné zastupiteľstvo, je uznášania schopné. Za zapisovateľa určujem inžiniera Mareka Rendeka. Pristúpme k bodu číslo 2, voľba overovateľov zápisnice. Navrhuje magistru Ludmilu Trstianovú, magistru Michailu Čipočovú. Má niekto doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh? Nie je tomu tak, takže dávam hlasovať, že kto je za overovateľov zápisnice, magistra Ludmila Trstianová, magistra Michaila Čipočová. Ďakujem. Poďme k bodu číslo 4, voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie návrhuje magistru Katarínu Remkovú, PhD a inžiniera Petra Duberca. Má niekto doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh? Nie je tomu tak, takže dávam hlasovať, kto je za návrhovú komisiu zložený magistra Katarína Remková, PhD a in Peter Duberec. Ďakujem. Poďme k bodu číslo 5, program rokovania obecného zastupiteľstva. Má niekto návrh na vypustenie niektorého z bodov, ktorý ste dostali v pozvánke na dnešné rokovanie zastupiteľstva? Vlastne ostať tento posledný bod, čo si nám teraz poslal, to je, sa týka čo? Sám si zvečne ste ho načítali. Ten sa týka rozlúčky s letom. Je to niečo zásadné, čo sa treba špeciálne vyjadrovať alebo preštudovať to, alebo to môžeme dať na programu dneska. Navrhuje to Peťo Zuberec na základe dnešného rokovania, takže buď sa schváli, buď sa to schváli, alebo neschváli. Dneska sme mali rokovanie. Ale Peťo, to hľadám. Dobre, my sme vysvetli k tomu bodu, keď to bude. Dobre, ja sa pýtam teda, či má niekto na vypustenie. OK, takže sa mám hlasovať, kto je za takto návrhnutý program rokovania obecného zastupiteľstva. Dobre, má niekto nejaký návrh na doplnenie programu rokovania obecného zastupiteľstva? Nech sa páči, Peťo. Poprosil by som doplniť bod číslo 14. Išlo by o bod v podstate riešenia rozlúčky programu alebo kultúrneho podujatia rozlúčka z leto 2022. Dôvodová správa bola poslaná len teraz hodinku pred komerčným zastupiteľstvom. Bolo to z dôvodu, že dneska sme mali v podstate stretnutie s hlavným organizátorom, ktorý sme prešli nejaké podmienky ohľade organizovania aj tohto ročníku. A aj z tohoto dôvodu som to zaradil na dnešné zasadnutie, lebo hlavný organizátor nás požiadal o zaplatenie časti nákladov už v najbližšom období, keďže aj on musí zaplatiť dopredu nemalé prostriedky, ktoré sú priamo spojené s organizovaním tohoto podujatia. Tak práve preto som tento bod zadal v podstate, alebo zaradil, hneď ako je to možné, to znamená dnes na obecné zastupiteľstvo na schválenie. Neviem, Marek, máš k tomu? Dobre, ja by si vedel dôvod, prečo tak na poslednú chvíľu. Dobre, takže nemá nikto nejaký ďalší doplňujúci návrh, takže dávam hlasovať, kto je za doplnenie dnešného programu rokovania bod číslo 14, ktorý by som nazval rozlúčka s letom 2022. Kto je za, proti, zdržal sa. Poďme k bodu číslo 6. Správa z rokovania obecnej rady do dňa 10. marca. Máte to ako dôvodovú správu k bodu číslo 6. Má niekto otázky v tejto zápisnici?
rokovania obecnej rady. Nie je to tak, takže konštatujem, že obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu z rokovania obecnej rady do dňa 10. marca 2022. Bod číslo 7, kontrola uznesenia obecného zastupiteľstva do dňa 21. februára 2022. To ako dôvodová správa k bodu číslo 7. Má niekto nejaké otázky k týmto uzneseniam, ktoré boli prijaté na poslednom rokovaní obecného zastupiteľstva? Nie je tomu tak, tak konštatujem, že obecné zastupiteľstvo berie na vedomie. Uznesenia obecného zastupiteľstva do dňa 21.2.2022, bod číslo 8. Návrh dodatku číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu obce v Bratislave číslo 1/2021. Určenie školského obvodu základnej školy, ktorý zriadoval učiteľom, je obec Mostri Bratislave. Máte to ako dôvodovú správu k bodu číslo 8. V podstate tento návrh dodatku pojednáva o zriadení spoločného školského obvodu s mestskou časťou Vrakuňa na školský rok 2022-2023, konkrétne teda na základnú školu Žitavská číslo 1. Zo strany mestskej časti Vrakuňa bol tento spoločný školský obvod schválený. Jednak máme podpísanú dohodu o spoločnom školskom obvode, ale jej účinnosť je podmienená schválením tak na strane mestskej časti Vrakuňa, ako aj na strane obecného zastupiteľstva v Mostri Bratislave tohto spoločného školského obvodu. Má niekto k tomuto návrhu niečo? Nie je tomu tak, takže môžem tak hlasovať. To je za schválenie dodatku číslo 1 všeobecne záväzné nariadenie obce Mostri Bratislave číslo 1/2021 určenie školského obvodu základnej školy, ktorý zriadovateľom je obec Mostri Bratislave. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Jeden sa zdržal. Konštatujem, že dodatku číslo 1 bol schválený. Poďme k bodu číslo 9, správa o činnosti hlavnej kontrolky obce Mostri Bratislave za druhý pol rok 2021. Máte to ako dôvodovú správu k bodu číslo 9. Pokiaľ máte niekto k tomu niečo, nech sa páči, je to kontrolórka, ktorá vysvetlí alebo doplní, alebo chcete doplniť. Nech sa páči, správa bola poslaná, neprišli mi žiadne otázky, takže keď máte niekto nejakú otázku, rado zodpoviem, čo sa týka kontroly. Porušenia ste videli, sú tam, myslím si, že rozobraté dosť podrobne, takže neviem, či máte k tomu ešte niečo. Pánom starostom sme si to takto už prešli, aj sa pani ekonomkou. Takže môžete konštatovať, pani kontrolorka, že zákon číslo 580/2004 zmeny zákona rozpočtových pravidel a územné samosprávy bol dodržaný, no? Nebol dodržaný, tam je to napísané. Bol či nebol? Nebol dodržaný. Máte k tomu nejaký návrh? Áno, my sme prešli s pani ekonomkou aj s pánom starostom, že dané rozpočtové opatrenia budú sa skôr predkladať a to je iba jedno opatrenie, proste iné sú není. Musí sa to skôr predkladať, ako bude sa čerpať. Ja chcem sa ešte opýtať, či ste v rámci vašej kontroly skúmala časový súlad medzi skutočnosťou a úmavou rozpočtu? Samozrejme, tam to máte, presne. Ja som
práve, že toto som skúmala. Či je to skôr čerpané, či to bolo skôr čerpané ako upravené, alebo naopak, a bolo to skôr čerpané ako upravené v niektorých položkách. Ale nie všetkých, samozrejme. Máte tam vypísané, ktorých. Mm-hmm. Ako opatrenie ste prijela? Alebo odporčanie? No, s pani ekonomkou sme to prešli, a teda, aby videla, kde to bolo porušené, na ktorých položkách, ktorých programov, a to je jediné opatrenie. Iné ja vám neviem povedať. V závere tejto správy je lehota na predloženie písomného zoznamu prijatých opatrení 90 pracovných dní od doručenia návrhu správy. Čiže musíme prijať do 90 dní opatrenia. Návrh ľudia prijať. Keď sa už nedá nič robiť, pretože to už bolo, hej? To ide teraz. Do budúcna to pani ekonomka povedala, že to bude výbarnie, nikdy nemusíme dopraviť. Dám zabiť potom prosíte o... Dobre? Alebo by sme mohli navrhnúť to, že pán starosta by mal kompetenciu v rámci nejakého rozsahu si robiť tieto rozpočtové opatrenia. Aby sa nemuselo obecné zastupiteľstvo za každým stretnúť, pretože sa stretáva do zákona raz, najmenej raz za 3 mesiace, vy sa stretávate síce skôr, ale niekedy to treba operatívne, tak ja by som navrhla aj prijať nejaké zásady, kde by pán starosta mal túto kompetenciu. Samozrejme v rozsahu, ktorú vy určite ako obecné zastupiteľstvo. A toto je jedna z možností. Takže záver je taký, že pán starosta predloží návrh do 90 dní, či do 60 dní? Do 90 dní. Do koľky? Do 90. Do 90 dní, kde sa príjmu určite opatrenia, na ktoré sa také niečo navrhovalo. Áno, mne ich predloží a na základe toho uvidíme, čo bude ďalej. Áno. Mne ich predkladá ako kontrolórovi. Dobre, máme niekto niečo k tejto správe? Ďalší? Nie je tomu tak. Takže konštatujem, že obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce Moskvy v Bratislave za druhý pôrok 2021. Poďme k bodu číslo 10. Okresná prokuratúra Bratislava 3, protest prokurátora. Máte to ako dôvodovú správu do bodu číslo 10. No, môžem sa pýtať? Nech sa páči. Čo sa týka dôvodových správ, pán starosta, ktoré predkladáte, sú uvedené všetky relevantné informácie, ktoré poslanci boli kvalifikované rozhodovať, eventuálne hlasovať o jednotlivých bodoch? Neviem, či sa to teraz týka tohto bodu. Týka sa všetkých bodov. Teraz máme bod číslo 10, okresná prokurátor Bratislava 3, protest prokurátora. Čo sa ten proces týka? Ktorý proces? Ktorý proces? No, ktorý proces sa týka čoho? Čo pán prokurátor namietal? Tá je pani prokurátorka. Tá je. Pani prokurátorka, nech sa páči. Pani prokurátorka namietala rokovací poriadok obecného zastupiteľstva obce Moskvy Bratislave a navrhuje ho zrušiť, obecnému zastupiteľstvu zrušiť a informovať ju o tom do 60 dní. Tam je jasné, tam je to napísané odôvodnenie. Je to odôvodnené prokurátorkou, takže... Neviem, čo ešte mám vysvetľovať k tomu. Boli porušené nejaké procesné veci, rokovacie poriadku, alebo čo sa stalo? No, rokovací poriadok, tam je to napísané. Rokovací poriadok, pani prokurátorka navrhuje zrušiť. No. Takže asi nebol spojený so zákonom. Tak tam je to napísané. Nebol spojený so zákonom. Ja ti hovorím, že tam to je napísané, tak si to prečítaj. Pán starosta, mi to spojený? Ty si prečítal do rozkladu. Nepýtam sa, jeden bod bol napadnutý, ne? Čo to znamená? Že ideme zrušiť rokovací poriadok.
a priadnú byť. Ale nie je v súlade s rokovacím poriadkom, ktorý je v súlade s zákonom, áno? Rokovací poriadok schvaľovalo obecné zastupiteľstvo. Na koho návrh? Pokiaľ viem, že aj ty si ho schvaľoval. Áno, schvaľovali všetci. Takže pokiaľ si ho nečítal, tak ja za to neviem, že nečítal. Tam to je riadne zôvodnené. Ja sa tým nepočúvať, čo som čítal, čo som nečítal. To nemáme, kto čo čítal. Ja sa pýtam, kto tento návrh navrhoval. Nech sa páči, máš ho takisto v materiáloch svojich. Pokiaľ si bol na zastupiteľstve, pokiaľ si bol na zastupiteľstvách, máš to tam riadne napísané, hej, v minulosti, kto navrhoval tento rokovací poriadok. Tam bolo veľmi tak sa nepýtaj, prosím ťa, kto bol si na tom zastupiteľstve? Nebolo na zastupiteľstve, ten rokovací poriadok bol dopredu predložený, až sme ho pripomienkovali, ty som ho pripomienkoval. Ale som tam, Myslím si, že aj vy ste ho pripomienkovali. Tam bolo veľa poslancov, sa do tejto rozpravy zapojilo, to si ja pamätám. A rokovací poriadok sa pripomienkoval od poslancov. A dopredu, tak to bolo v tých poznámkach. Dobre, tento rokovací poriadok, ktorý bude teraz, sa bude tiež pripomienkovať dopredu, alebo sa bude pripomienkovať priamo na mieste? Je tam zmena jednoho bodu. A ostatné sú iba gramatické čiarky. Takže tam bol jeden bod, ktorý podľa pani prokurátorky nebol v súlade so zákonom, tak sme ho tam upravili. Pani poslankyňa Renková ho upravila. Vy ste to potom aj s nejakým konzultovali, s nejakým právnikom? Vy ste si to prečítali, ja som tam vlastne dala zmenie zákona. Iba zákona? To bolo celé, čo som spravila. Vymazala som predmetný bod rokovacieho poriadku a odkázala som v zmysle toho, čo napísala prokurátorka, som dala, že sa bude že sa prijíma na základe teda konkrétneho zákona a konkrétneho znenia toho paragrafového znenia, ktoré je. Ak sa napríklad doplní nejaký bod toho paragrafového znenia, tak pôjdeme aj tak ďalej podľa toho, pretože som tam nevypisovala konkrétne. Návrh nového rokovacieho poriadku bol konzultovaný s právničkou obce. Môžeme vedieť jeho právnika? Judu Elena Špačková. Takže ja nikdy nevidím len tak, že by som to urobila nejak sama, však ja nie som právnik, ale jedine, čo sa spravilo, tak gramatiku snáď som mohla opraviť a toto sa iba vymazal ten jeden sporný bod. V podstate, aby sme mohli fungovať, my potrebujeme mať nejaký rokovací poriadok a keď tento zrušíme, alebo tak je to tam napísané, čo teda musíme zrušiť do tých istých dní, takže z rokovacieho poriadku sa v podstate nemáme ako rokovať, lebo však zase zákon hovorí, akým spôsobom rokuje obecné zastupiteľstvo. To znamená, že keď sme ho nemali, tak ako by sme rokovali? Však to je zákonne 369/1990 roku, nie neskôrších predpisov. Tam je presne povedané, že obecné zastupiteľstvo rokuje na základe rokovacieho poriadku. Nechcete, aby som vám citovala, aké je to tam dané. To znamená, že my ho musíme mať. Toto je úprava jedného bodu, myslím, že bod číslo 17, čo sa týka tam prijímania. Všeobecné zákonné nariadenie a to, že obecné zastupiteľstvo musí mať rokovací poriadok a schváleného obecného zastupiteľstva je paragraf 11 tohto zákona, ktorý ste spomínali. Ešte krátko by ste si mohli povedať, že rokovací poriadok sa nedá aktualizovať, že musíme ho My sme ho raz doplňali, keď sme tam doplňali, no však toto vlastne nie je úplne tá pôvodná verzia. My sme mali jeden rokovací poriadok, ktorý sme schválili, potom sme ho schvaľovali ešte raz tam popravu, keď sa tam niečo do neho doplňalo a potom sme myslím, že mali ešte audiovizuálny záznam. Keď sme k nemu robili, to je naposledy bol v roku 2020, takže v podstate on už bol trikrát otvorený. Teraz je to tak dané, že jednoducho je tam tá možnosť, že teda nás vyzýva, aby sme ho zrušili. Tam v tom obsahu, teda ja som to tak pochopila, keď som si prečítala tú dôvodovú správu k tomuto prejednávanému bodu, že jednoducho buď ho zrušíme, alebo ho nezrušíme a potom ona započne prokurátorka ďalšie kroky. Tak. V podstate, ak tu čítam to odôvodnenie, je to tu písané, že poslanci by mali od návrhu VZD pozmeňujúci alebo doplňujúci návrh, malo by sa v každom návrhu hlasovať samostatne. Toto sa zrejme neuskutočnilo. Je to? Kedy? Sa pýtam, keď toto odpovedí. No kedy? Ja sa pýtam. Či sa to uskutočnilo? Ja sa pýtam kedy. Samozrejme.
pokiaľ si dobre pamätáš, tak na obecnom zastupiteľstve, pokiaľ sa dávalo niečo na schvaľovanie, aj VZN-ko, a boli návrhy, tak sa dalo o nich, u každého sa dalo samostatne hlasovať. A prečo to potom píše, že stalo sa niečo také, že by nebolo dali hlasovať na niečom? Nie, len to mňa tak, že rokovací poriadok je nasadnutý, že sme to tam tak mali, ale my sme o každom jednom bode vždy hlasovali. Presne tak. Tam je dúdka, je k rokovaciemu poriadku, čiže máme problém v rokovacom poriadku, podľa ktorého ideme. Ona sa neodkazuje na žiadne VZN-ka, ona sa dotazuje na rokovací poriadok, ktorý my máme opraviť. Však za každý deň, keď ste tu boli prítomní, sa o každom návrhu, ktorý sa dal, sa hlasovalo o pôvodnom návrhu a keď pôvodný návrh prešiel... Sa píše o pozmeňujúcom návrhu, sa dala rokovať prvý schválený o pôvodnom. Boli tieto pomôcť dodržané na každý deň? Ak je schválený pôvodný návrh, tak o pozmeňovací sa už nehlasuje, pretože je schválený pôvodný. To je zase v tom zákone napísané. Myslím. A pokiaľ obecné zastupiteľstvo schváli všeobecné záväzné nariadenie, tak ako bolo pôvodne navrhnuté, o ďalších návrhoch sa nerokuje. Tak. Tu sa píše, že poslanci podajú návrh VZN, pozmeňujúci alebo doplňujúci návrh, hlasuje sa o každom návrhu samostatne. Áno, ale v lehote 10 dní od zverejnenia návrhu VZN. Takže priamo na mieste sa to nedal, nie, pozmeňovať. Nie. A tu myslím, platí od toho nového zákona, od toho nového rokovacia poriadku, alebo nie? No, to platí v zmysle zákona. V zmysle zákona. To je to, čo pani prokurátorka vyčítala. Že vy máte tiež 10 dní ako obyvateľia. Že nie od zverejnenia návrhu VZN majú obyvateľia, verejnosť, aj poslanci dať pripomienky k predmetnému návrhu. Takže nie na mieste, ako... Pripomienky vyhodnotí komisia, pokiaľ nie je komisia, my sme sa o tom bavili na rade, vyhodnotí rada. Hej. A pokiaľ je ten návrh, alebo návrhy riadne odôvodnené a majú logiku nejakú, tak sú zapracované do pôvodného návrhu VZN. A takto sa ten návrh VZN predloží na zastupiteľstve. Na zastupiteľstve návrh na zmenu nie je možné podať. Z jedného jediného dôvodu a to, že v prípade, že by poslanec podal návrh na zmenu toho VZN na zastupiteľstve, verejnosť nemá možnosť, alebo by nemala možnosť sa k tomu návrhu vyjadriť. Chápeme? Čiže procesnou cestou sa to treba navrhovať. Dobre, máme k tomu niekto niečo? Toto je to zrušenie. Prosím? Toto je to zrušenie. Áno, toto je to zrušenie. Čiže návrh, pokiaľ nemá nikto tomuto nič ďalej, prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo vyhovuje protestu prokurátora číslo PD259/21/1103-5 a zrušuje uznesenie obecného zastupiteľstva obce Most pri Bratislave číslo 47/2/2019 18.4.2019, ktorým bol schválený rokovací poriadok obecného zastupiteľstva obce Most pri Bratislave. Takže kto je za? Proti? Zdržal sa? Poďte rovno. Ľuchová. 9. Bod číslo 11. Návrh rozhodovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Most pri Bratislave. Máte to ako dôvodovú správu k bodu číslo 11. Kde je návrh nového rokovacieho poriadku už v zmysle odporúča, alebo teda v zmysle toho procesu prokurátora v súlade so zákonom. To znamená, návrh VZN sa vyvesí minimálne 15 dní pred konaním zastupiteľstva. Do 10 dní od jeho vyvesenia má verejnosť, tak ako aj poslanci, možnosť uplatniť
pripomienky k tomuto, pokiaľ sú odôvodnené a teda riadne zdôvodnené a sú zapracované do takto navrhutého návrhu VZN, predkladá sa toto VZN na rokovanie obecného zastupiteľstva. Samozrejme, návrh VZN musí vysieť zverejnený minimálne 15 dní. 3 dní pred konaním obecného zastupiteľstva poslanci dostanú vyhodnotenie pripomienok k predmetnému všeobecne záväznému nariadeniu a v podstate potom, že na obecnom zastupiteľstve, aby schválilo predmetné všeobecné záväzné nariadenie. Hej, pokiaľ je schválené, na ďalšom roku, a teda niekto by s tým nesúhlasil, na ďalšom zasad alebo rokovaní obecného zastupiteľstva môžu poslanci navrhnúť jeho zrušenie alebo nové VZN-ko alebo. Dobre, k tomuto návrhu rokovacieho poriadku má niekto nejaké doplnenie alebo pripomienku? Nie je tomu tak, takže dávam hlasovať. Kto je za schválenie rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Mestskej Bratislave, tak ako bol predložený v dôvodovej správe číslo 11. Kto je za, proti, zdržal sa? Že 602? 801. Nie, 8. 0 sa zdržala. Sa zdržala? 9 razy, ne? 7. 7, 0, 2. Nemáme to dále. Konštatujem, že rokovací poriadok bol schválený. Pod číslo 12. Máte to ako dôvodovú správu bodu číslo 12. Informácia o preskúmaní schváleného územného plánu obce Most pri Bratislave. Kde je teda popísané ohľadne územného plánu. Veci z roku 2019 tam boli prijaté dve uznesenia, že zastupiteľstvo vzalo na vedomie informáciu o preskúmaní územného plánu a konštatovalo, že je vhodným nástrojom na riadenie územného rozvoja obce, to je nie sú potrebné zmeny alebo doplnky a nie je potrebné obstarať nový územný plán. V podstate návrh je podobný ako bol v tom roku 2019, takže nech sa páči, pokiaľ máte k tomu niekto niečo, nech sa páči. Nikto nemáme nič? Dobre. Takže naformulujeme to. Takže obecné zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o preskúmaní schváleného územného plánu obce Mestskej Bratislave v súlade s paragrafom 30 odsek 4 zákona číslo 50/1976 zbierky o územnom plánovaní a stavebnom poriadku znení nový stavebný zákon. Tam sa hlasuje. Berie na vedomie. A zastupiteľstvo konštatuje, že schválený územný plán je aj naďalej vhodným nástrojom na riadenie územného rozvoja obce Mestskej Bratislave, teda nie sú potrebné zmeny alebo doplnky, netreba obstarať nový územný plán. Konštatujem. Dáme hlasovať. Dobre, tak dáme hlasovať, čo je za to, čo som prečítal. Konštatuje, že schválený územný plán je vhodným nástrojom. Takže to je za takto formulu konštatáciu. Proti, zdržal sa. Bod číslo 12 bol schválený. Poďme na bod číslo 13, paketa Slovakia, aj to osadenie Z-boku obci Most pri Bratislave, pokiaľ si pamätáte už raz, myslím, že sa tým obecne zastupiteľstvo zaoberalo, poslali tento materiál opätovne. Združenie miest a obcí Slovenska podpísalo s paketom Slovakia SRO zmluvu, čiže v podstate na základe toho oni predložili opätovne túto žiadosť k nám. V podstate, pokiaľ si to pamätám, oni navrhovali nájomné na 1 euro. 1 euro na celé to obdobie.
zastávaná plocha, dva stĺpce sú nejak 0,68 metra štvorcového, nie je tam potrebná elektrina, takže to je na solár. A v podstate je to možné buď osadiť do zelenej plochy, alebo do betónovej plochy, alebo ako by som to nazval. Ja som tu niekde bol ešte aj rozmery toho jedného. Jeden stĺpec má 1950x520x640. Zastávaná plocha pod jedným stĺpcom je 0,34, čiže pokiaľ by to boli tri stĺpce, tak je to niekoľko, je to 1,2 metra štvorcového. Ono v podstate, pokiaľ sa to schváľovalo, tak by sa to schváľovalo z dôvodu osobitného zreteľa, ktorým je poskytovanie doručovacej služby obyvateľov obce Mostri Bratislava. A schvaľoval by sa zámer. Zámer. Otázka je teraz, o ktorej môžeme hovoriť, že kde by teda bol tento, kde by boli tie boxy umiestnené. Chcem sa jeho opýtať jednu otázku. Pošta reklamuje takéto niečo robiť? Pošta, pokiaľ viem, má takéto niečo... Pribile je pošta. Pribile má pošta. Stavebniny Horvát Malinovej je Alza, tuším. Paketa, tam je paketa, Alza je pri... Kde? Pri Pomču. No, ale aj Malinovej majú Alzu pri... Či otázka znie, že teda kde je čistotu, niekde v okolí obecného úradu, alebo povedzme tu na... A oni nič nenavrhli, lebo však my sme to tu mali na zastupiteľstve, tak sme to vlastne povedali, že nevieme, kde to chcú mať. Oni v podstate chcú mať to na obecnom pozemku, hej, pretože ak by rokovali povedzme kraj, Lidl alebo Bila, tak samozrejme tam to nájomné by bolo úplne iné. A druhá vec je, že napríklad kraj a Lidl nechcú už v ďalšie v podstate takéto zariadenia, čiže ako je pošta, tak za poštou to je obecné, že tam to parkovisko nie, Ja som napríklad rozmýšľal aj tu, jak je zelený pás, jak je parkovisko. Tu? V tom zelenom páse, že by to bolo mimo toho parkoviska. Mhm. Hej. Ale tam sa aj tak bude musieť asi robiť niečo také, že to by nešlo pár po platenie. Ale... No to by bolo hneď akože vedľa tej asfaltovej plochy s tým, že bude to osadené, tamto oni musia osadiť na betónové petky. Mhm. A úplne v rohoch, v tých rohoch, v jednom rohom, v druhom, pod tým balkónom, to bolo tak? Tam je bola, tuším, to bola aj v rohu telefónna budka, či to bolo? Ano. Tuto bola telefónna budka. Ale tu na zase, keby to bolo tu na, tak vlastne tam to nechytá kamera, vieš. A to musí byť asi na nejakom slnečnom mieste, nie? Áno, oni tam hovoria, že je slnečný. Tam majú ten solár. Hej, solár. Možno sa nebude slnko. Na zelenej vode. Takže strede niekde, že ja na to sliečne. Jo, rozmýšľam, že tuto by to mohlo byť, nie? Aj keď potom... Takže ide? Či je to bezpráčne? Tu nás za tou poštou neviem, tam je, lebo už tam je načatá tá fasáda autami. No, tam keď niekto to ťukne. Hej. Je to čo sa operáva aj po tom opatkovacie boxy, to je zase také. No, správne. A či by nám tá pošta povedala, ako sa to bolo pre vyhostenie? To by nebolo pre vyhostenie. No, pošta má pozemok len pod poštou, všetko ostatné je obecné, hej. Teoreticky ešte v tom páse od
polmetrovom, čo je medzi parkoviskom, pri obecnom, za poštou a tým parčíkom. Tam je to všetko polmetrový pás, to je nejaké široké? Je tam nejaký taký asi tam je do metra, ale Peter, no vieš, tam to zase nie je pod kamerou. No oni chcú to mať pod kamerou? Oni potrebujú prístup. No tu keď prídu parkovať, tak on sa dodal, lebo to bude prísť plnú názor a tak veci. A keď takéto západný, tak sa tam nedostanú, kade to bude. Tuto je, aké predávajú víno, ale celkom dobre. To zastaví krásne, k tomu naháže, bum bum. Tak zase, no, neviem, tam asi nedojde 10 ľudí naraz, hej. Nie, ale to vyklada. Tak áno, no, tak tu by ho mala, no. No, tu by ho mala. No, a tu za tú poštu, neviem, ja by som to tam moc netlačil, lebo fakt tam nie je. Musíme teraz schváliť aj to miesto, alebo stačilo tam aj. Ja si myslím, že my sa máme do miesto, ktoré som mať. My môžeme schváliť zámer, v podstate, dobre, a povieme, že teda chceme tam mať, ja neviem, 3 stĺpce, hej. Zámer by malo byť napísané aj kde. A kde by mali byť, lebo zase to okáme si, alebo keby zavadne za zastupiteľstvo znova zeschváľovať. Peťo, aj na to my sa tak, tak, vlastne, nepovedať, kde to chcú mať, kde to chcú mať. Vlastne teraz sa aj tak schváľuje zámer, takže na ďalšom zastupiteľstve, na ďalšom zastupiteľstvu už pôjde schválenie, hej, toho miesta, kde by to bolo. A priori, no to platia na ten obecný pozem. A oni chcú nájomné euro za celú dobu používania? No, áno, za celý ten jedno, tam keď zoberieme tie, kde som pojadol. Koľko to je, tie 300 C? Šírka by bola 1,50 m, nejaký tam, hej, 1,50 m, 1,75 m by bola v podstate šírka a hĺbka je 64 m. Tá výška je štandard 1,95 m, šírka by bola 1,50 m, 1,50 m. 1,50 na 525, čiže to bolo 2,75 m asi to vychádza, 2,75 m. Nemôžeme tam navrhnúť tak, jak majú aj všetci ostatní, neviem, koľko to máme, 25 eur na meter štvorcový ročne? Môžeme, jak majú aj... Na meter štvorcový, presne, jak majú všetci, tak... Ovocinári, alebo tam, čo majú stanky, poprednajate zas, ako... Neviem. Lebo ono to vyjde tých asi tých 25 eur, lebo jeden stĺpec 0,34 krát 3, to máš meter štvorcový aj koľko? 1,2 metra štvorcového. Je to vyjde 25 eur. Otázka je, či na rok, alebo ako na celú dobu. Bo... Na rok, na rok. Tak majú ostatné. Dobre. A teraz to miesto ešte. A tuto, jak sa vyjde von, jak je ten, to víno do toho zeleného pásu. Čak to som hovoril, že tu vlastne, aby to bolo rovnobežne s parkoviskom. Nie, takto by, no s týmto parkoviskom, s týmto našim. No však s týmto, no, ale takto. No takto, takto, áno, tam by to bolo. Tu je stena a vedľa tej steny, áno. Tak aby nešlapali po trávniku, ale aby to bolo hneď. Z... Vedľa telocvične vlastne tak, hej? Áno. No, tam by to bolo podľa mňa najlepšie. Ja si myslím, že túto to chceš. Nemusia zase tu sa prepať na poštu, že tu vlastne príde, zastane aj ona. No tam predpočuje aj taká veľa aut a toto je to no. Také. A to je to lepšie, lebo tu je to parkovisko, čo sa dalo čo za parkovanie. Hej, hej. Aj keď si ľudia, že to prídu, bude to v centre, no však nie je to tak zimno, tak to by bolo bližšie. Aj keď to také na poštu, tak to sa tu dá. Tam by to bolo asi tak najlepšie na tomto tu, ne? No aj prístup, aj pre ľudia, aj pre ľudia. Aj pre ľudia, aj pre výkladá, aj
Takže môžeme tam prípadne... To je parcelné číslo 363/8. Zastávaná plocha na dvore. Dobre, čiže môžem tak naformulovať uznesenie? Keďže obecné zastupiteľstvo schváľuje zámer osadenie troch podí Z-boxu Papetu Slovakia na parcelnom číslu 363/8. Počkaj, na časti pozemku nie. Je to 7,1. 7/1. Ten práve to parkovisko je už pozemok 7/1. Na pozemku registra KNC, parcelné číslo 7/1. Druh pozemku zastávaná plocha na dvorie. Katastrálne územie most pri Bratislave, vedený na LV číslo 611, vlastníctvo obce most pri Bratislave, za cenu 25 eur za meter štvorcový a rok. Tak máme, neviem, či máme takúto cenu pre tých ostatných. Toto je služba pre ľudí. No. Ale to môžeš povedať ako pre iné služby. Ale to je dobre pre teba, pre mňa aj pre teba, že to sem príde, máme to rovno podosť. A za ľubo ceny? A teda bolo by to z dôvodu osobitného preteľa, ktorým je poskytovanie, doručovať tej služby obyvateľov na obce. Ivan, potraviny nejsú, alebo obchody nejaké iné? Lekárka, lekárka. Čo? Oni ti tu tebe podnosť, oni sú zásilok, aby si ju tu mal podnosť. A? No, Vasil ti donesie podnosť zeleninu, prečo mu to predajímame? Nebudú súhlasiť, až sa mu neprinesie. Potom budeš čakať po 8-18 na kuriér a budeš musieť byť doma. Budeš fungovať tak, ako ostatní. Ale aj zdravotníctvo, poskytovanie zdravotníckych služieb je služba obyvateľstvu a tiež tam máme takú cenu. Áno, určite záleží od nich, či budú súhlasiť. Možno povedia, že nie, ale nebudeme to mať budeme to mať. Ale pokiaľ to tak momentálne na moste zásielkovňa funguje. Áno. Ale ja som počul také, že je doma zemlie. Máme tu tri. Čiže... Pribyla, ďalšie dve. Čo myslíš, že dokedy tam tá cukrána bude? Ak je podnikateľ 50 eur, tak ten biznis plán asi nemá dobré rozpravy. Neviem, záleží o to. To by tak nedávať. Dobre, že to je. Bo tak to tak bolo. Keď povedia, že nie, tak toto nebudeme mať. No tak nebudeme mať. A nie oni nebudeš. Potom sa oni môže to pýtať, tak im vyskazujete, prečo to tu nie je. Neviem. To je tam môj názor. Ale nebo sa vedieť. Dobre, to bol návrh 25 eur. To som nepovedal. To je koľko? 25 eur, 365 dní, to je... Čo to je koľko? Dobre, je tu návrh 25 eur za ten meter štvorcový. Má niekto nejaký iný návrh? Ja by som... Za to 1 euro, ja môžem rozhľať. Takže dobre, druhý návrh je to 1 euro, hej? Dobre, niekto nejaký návrh ešte? A to je tiež rok, hej? Oni myslím, že tam bola formulácia na celú dobu. No nie, za 100 rokov euro. A na akú dobu? Ja za 100 rokov ti to budem musieť využiť. My môžeme prenajať pozdrav maximálne na 5 rokov. Jo, na 5 rokov. Nie, na dobu 5 rokov. Ale teda my hovoríme, ten prvý návrh je 25 eur na rok. Tak, hej, a Milan dáva 1 euro na rok alebo celú dobu. Celú dobu, tých 5 rokov teda, hej? Dobre. Dobre, takže môžem prečítať znova. Čiže hovoríme teda 25 eur za meter štvorcový a rok. Prvý je 25 eur za rok a druhý je to 1 euro na celú dobu, to je na 5 rokov. Takže prvý návrh, o ktorom ideme hlasovať, takže obecné zastupiteľstvo schvaľuje zámer prenajať spoločnosti Paketa Slovakia svoj pozemok, parcelné číslo 7/1, pozemok registra KNC,
Sedím na LV číslo 611, druh pozorňu zastávaná plocha na dvori je katastrálne územenosti Bratislave, územenosti Bratislave, vo vlastnictví občanosti Bratislave za 25 eur za meter štvorcový a rok z dôvodu osobitného zreteľa, ktorým je poskytovanie doručovacej služby obyvateľom obce. To je za takto formulovaný návrh. 7. Proti. Zdržal sa. Takže keďže bol tento návrh schválený, o tom druhom už sa hlasovať nebude. Nie je potrebné. Tak. Dobre, poďme k bodu číslo 14. Prosím? Rozlúčka s letom 2022. Takže tento bod v podstate navrhol pán poslanec inžinier Žuber, takže dneska sme sa spolu zúčastnili toho rokovania touto spoločnosťou, takže nech sa páči, pokiaľ máte otázky, môžete sa pýtať. Áno, tak stručne to teraz znovu zhrniem. Na základe toho teda, že tie rezervácie na takéto podujete sa musia robiť pol roka rok dopredu, tak by sa dohodli na stretnutí. Na obecnom úrade dneska došiel pán Drobný, ktorý je v podstate zástupca organizátora, alebo organizátora aj minuloročné podujatie Rúčka s letom. A prešli sme teda spolu podmienky organizovania, teda aj do budúcna, aj tohto ročníka. Tak ako je uvedené aj v dôvodovej správe, budú to teda organizovať, budú tam mať oveľa väčšie náklady, tak ako minulý rok, oveľa väčšie náklady ako samotnú dotáciu, ktorú žiadajú od obci. Na tento rok to vychádza, že žiadajú od obci dotáciu vo výške 10 000 eur, tak ako to uvádzam aj v dôvodovej správe. Uvedené podujatie by malo byť nakoniec teda sobotu, takisto ako to bolo minulý rok. Pôvodne bol ešte zámer, že či to neurobiť v piatok, v sobotu, ale teda rezervované skupiny na toto podujatie. Organizátor povedal, že nakoniec to bude teda robiť v sobotu, nedeľu. Hlavná skupina už ako viete, už ako aj starostá hromu na mimo zastupiteľstve bude skupina Olympik, ostatné skupiny sa dohadujú, ale už máme tiež nejaký náčrt skupín, ktoré budú postupne to budeme zverejňovať, po prípade zverejníme už finálny plakát, keď to bude hotové. Ja čo som si zapamätal, tak sú tam Horky, Žeslíže, Kandračovci a to je všetko, čo som si Hej, mne to povypadalo, ale v konečnom dôsledku ten program ešte sa kreuje, chceme tam teda ešte osloviť aj základnú školu, opäť country mostík, materskú školu a tak ďalej, takže sa to finalizovať, aby sa mohol pripraviť aj plakát. A plus sme sa ešte bavili o tom, čo to je Malinové, tá Margaretka. Áno, ešte aj tých oslovíme, v podstate chceme tam začať znovu aj naše deti a deti možno v susednej dedine. Podmienky vo všeobecnosti. Mali by platiť znovu vstupy zdarma pre všetkých obyvateľov s trvalým bydliskom v Mosti pri Bratislave, tak ako minulý ročník. Cena lístka pre cezspolných alebo mimo Mostu pri Bratislave by bolo 15 eur. Deti do 12 rokov všetky zdarma. Bolo to prvý ročník? Áno, bol to prvý ročník. Bol to prvý ročník. Keď ho 15 eur je tá za 2 dní. To je za dva dní. Áno, za dva dní je to dvojňový listok, to som neuviedol. Je to dvojňový listok. Je to tam napísané. Keďže to bol prvý ročník, áno, ten organizátor v podstate nevedel poriadne nastaviť tie podmienky, boli sme v čase pandémie, tak v podstate tú cenu znížila aj kvôli tomu, aby tam bol v podstate ako nultý ročník, alebo prvý ročník zvýšený možno záujem. Teraz by sa radi dostali aspoň plus minus na mierny zisk, takže ja im celkom rozumiem, že na skupinu Olympik nemôžu volať ľudí za 5 eur, hej? Keď len jedna... Ja som, že Olympik to bude určite? Áno, je to gratulé. Ale na strane teda posledné.
Ja som počítal, pani predpokladané náklady na túto akciu zo strany hlavného organizátora sú okolo 60 tisíc eur. Aby ste asi vedeli, aké náklady by mal spolovec, keby to organizoval po svojej osi. A teda hlavný zámer, prečo je to zaradené už teraz, organizátor musí vyplatiť, pokiaľ to pôjde do toho obec, už zálohy. Olympik už má, podľa toho, čo dnes povedal, Olympik už má za vyplatené aj zálohy. A my tam budeme dať tie pozície toho generálneho sponzora, tak ako minulé. Áno. A v prípade, že Olympik nepríde? Na to je zmluva, ktorá bude podpísaná s nimi. Myslím, že by to sa uvozalo v zmluve. Neviem, či si presne pamätám, že keď nepríde, nepríde tam hlavný frontman, že sa tam nejak znižuje vstup obce. Myslím, že to tam nebolo, ale nevadí, tak to je otázka ďalšieho rokovania. Hej, a zmluva, hej, ktorá bude nejakým spôsobom formulovaná, tak neviem. Takže pokiaľ Olympik celý neumrie, tak by tu mal byť. Tak neviem, môže sa stať. Tak pocit, čo sa môže stať do vtedy. Tretieho by mali byť tu a štvrtého by mali byť už v Žiline, tuším, či v Nitre. V podstate oni zabezpečia osvetlenie, ozvučenie, pódium, tojtojky, stánky. Myslím, že nie, to bolo celkom fajn, takže to okay, no, za tie peniaze môžeme byť jedine, môžeme byť šťastní, že v podstate nás oslovili a že to chcú s nami ďalej tento rok. Z mojej pohľadu, lebo minulý rok to bola čistá strata. No, pokiaľ sme to organizovali, sami, sme sa starali o všetko sami, tie náklady obce boli niekde na úrovni 12-14, myslím, pretože aby to sme zabezpečovali tam všetko. Plus, čo sme sa ešte bavili dneska s ním, v podstate by mali byť poháre a čo, tačky? Ekologické. Dobre, to som mala pripomienku, čo by už povedal, takže, slúbil, že áno, že takéto niečo zabezpečia. Ono by bolo možno... A bude to teda aj v tej zmluve zakotvené, že to musí byť, hej? Hej, aby si tam aby priedil to, ten odpad, lebo ono to... môže byť pomocné, že keby napríklad minimálne tie plastové veci sa tam vedeli odseparovať, to sa dá potom ten mimo... No plastové veci by najmä, že by neboli vôbec. To by bolo ideálne, takže... Takže dneska, keď sme boli s ním, povedal, že OK, dáme to do zmluvy ako podmienku a buď tomu. Ešte aj drevený príbor v tom prípade, ktorý môžu byť papierové, ale sa dal kompostovať. Drevené príbory nebudú sa aj s rukami. Uvidíme, čo dokážeme. Najlepšie je možno, že si každý pohľad na príbor na nezol zrnú. Ale tak som zase nevedela, to asi nikdy na nikomu nepovolí. Ja som tu nechala na tom zástupcu rozprávať, že tam by boli fajn tie vratné, ale tak by to teraz povedal, že to moc nejde, že s tým nemajú dobré skúsenosti, tak aspoň nejakým spôsobom by sa to dalo. Ide o to, že presne, že aj oni budú mať s tým náklady, keď im bude vychádzať oveľa väčší náklad s tým bio, neviem akým, tak určite nebudú moc toho nadšení, ale minimálne v niektorých položkách, pokiaľ to budú robiť pri jedle, pri piti, tie kelinky, tak aspoň sa zredukuje ten plast alebo ten odpad jednorázový. Takže treba nejakým spôsobom začať a pokiaľ oni povedali, že skúsia s takýmto smerom ísť, tak samozrejme budeme radi. No ja sa tak čudujem tomu vratnému, vlastne tomu systému zálohy. Vlastne za 2 eurá si ten človek už ten pohár vezme, ktorý si musí zaplatiť, alebo im ho vráti a tým pádom, keďže nevidím tam to, že prečo do toho to vlastne nechcú ísť, ale že s tým majú zlú skúsenosť. Tak keď takto odvedzuješ to, že to niekde niekto zahodí, predsa už keď si to vezme, je to taký drevnejší pohár, ktorý sa nedá až tak stlačiť. Robí sa to vonku na zelenej ruke. Tie poháre treba umývať. Kde sa budú tie poháre umývať? Kam pôjde tá voda? Kde pôjde ten saponár? To je problém. Alebo teda musia doniesť, ja neviem, milión pohárov na túto akciu, aby sa neumývali. Ale väčšinou by sa týčky od ojezera, musí sa ísť domičky, musí sa umýť, identifikovať a používať ho ďalej.
A na takýchto akciách to nedá spraviť, lebo buď musí byť obrovské množstvo tých pohárov, že, a potom sa niekde umýjú. Asi ti budú umývať v cisterne. No to sa jedná, tak umýjem a podám ho ďalej. To treba... Pustia prúdku a tam umývať. Môže tam byť tú vodu, nie nejakú... Kde nemajú pitnú vodu? Do. No oni do tých stánkov by môžu mať asi všade pitnú vodu, nie? Keď to no a pitnú vodu, ale musí mať myčku tam, to zajedná vodu takto, to musíš dápať, s párou sa to umýva. No, vidíš. To je problém v týchto vratných pohárech, na takýchto akciách. Buď ich je strašne veľa, že ich oskladajú a potom sa umýjú niekde, alebo... Potom ich niekto zbiera a donese tam 100 pohárov. No áno, dostane za to peniaze, ale to už je chyba toho, čo to vyhodí, ale... Nie, v podstate on povedal, že je to pracné, akože pre nich a že... No. To je presne ako so sklonom, musíš ho umývať a musíš ho skladať, musíš ho sušiť a tak je to veľké, ako dobre, nedá. Dá, ale môžeme teda uzavrieť diskusiu k tomuto. Dobre, takže... Formulovať uznesenie, obecné zastupiteľstvo schváľuje... Schváľuje poskytnutie finančných prostriedkov, že sa tým EU za akciu rozlúčka z letom 2022 prospech spoločnosti Erato zese rok Vajanského 1955-98-921-0 ješta. Ni. Akcia sa bude konať v dňoch 3.4. septembra 2022. Dobre, takže kto je za takto formulované uznesenie? Proti? Zdržal sa? Ešte by bolo dobre, Marek. S futbalistami dať dokopy hneď teraz, aby sme nehrali doma na vás. Není rozlosovanie budúceho ročníka, takže ako nemáme čo dávať, až keď budeme mať rozlosovanie, keď sa bude dávať žiadosť, no, tak vtedy sa nie, to tam umete, teraz nevieme spraviť nič. No jasne, aby sme na to mysleli, aby sme to pred rozlosovaním, aby sme im podali tú žiadosť. No to je dobré, dobré, aby ste si to povedala, že vlastne minulá sa to upravovala práve kvôli tomu, no, že sa futbalisti boli. No. Musím zapísať. Má to zapísané. Dobre, takže keď sme vyčerpali jednotlivé body, ideme do bodu číslo 15 rôzne. V rámci rôzneho ja tu mám jeden bod. A to 7. marca bola zverejnená výzva na predkladenie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na zvýšenie kapacity infraštruktúry materských škôl v Bratislavskom kraji. To znamená, že len obce a mesta v Bratislavskom kraji sa môžu uchádzať o tieto dotácie. Keďže sa chceme uchádzať o túto dotáciu, a to je hneď v prvom termíne, to znamená v máji, je preto nám návrh na schválenie uznesenia, že obecné zastupiteľstvo obce Mostky v Bratislave schváľuje tieto spolúčasť obce minimálnej výške 5%. Financovanie. Prosím? Spolufinancovanie. Spolufinancovanie 5% v zmysle výzvy, 5% z nákladov na vybudovanie materskej školy, ale respektíve na zvýšenie kapacity materských škôl v Bratislavskom kraji. Hej, minimálne 5%. Je tu jeden problém, a to problém, my máme niekde rozpočet na 1,3 milióna tu na túto budovu. Predpokladá sa, že ceny ešte budú do leta stúpať, očakáva sa vraj niekedy koncom roka zase pokles cien, takže v súčasnosti prehodnocujeme, alebo teda projektant a naceňovač prehodnocujú výšku týchto nákladov, pretože ak by sme my navrhovali výšku 1,3 milióna, môže sa nám stať, že ak by došlo v priebehu tohto obdobia navýšení o 30%, tak je to 1 690 000. Hej, predpokladaná cena. To znamená, že v prípade, že by sme mali 1,3 195%,
by bolo 50% by bolo z fondov, eurofondov, 45 zo štátu, 5% my. A to, čo by bolo nad, povedzme, tú výšku 1,3, povedzme, tých 390 tisíc, je v podstate náš náklad. Čiže pracuje sa na prehodnote, alebo teda na nie prehodnotenie, ale prepracovanie rozpočtu. Takisto sa očakáva ešte výzva na základnú školu. V podstate my máme predjednané financovanie na Bratislavskej Ľudskej. V podstate už projekt bol robený tak, aby tam boli zapracované požiadavky tejto výzvy. Dokonca tejto výzve je možné aj, myslím, technické vybavenie prefinancovať, čiže my sme technické vybavenie v projekte nemali zahrnuté, tam sú zatiaľ stavebné práce a tie sanitá a tieto veci, čiže by sme to navýšili o to technické vybavenie, ale aby sme mali v podstate schválený 5% spolúčasť, minimálne 5% výmah. Ako spolúčasť dostať. Tu to nemá to rozhodovať. To musí byť presne následovať. Ja viem, len aby sme to mali už. Hej, minimálne 5%. Hej. Nemusí to byť v čase podania žiadosti, nemusí byť začaté verejné obstarávanie. Hej, čiže ak by tam bola potom cifra, tak to dáme ešte na zaujímavé zastupiteľstvo, ale aby sme mali aspoň toto už schválené. Dobre, čiže návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schváluje spolufinancovanie v minimálnej výške 5% z celkovej výšky nákladov na rekonštrukciu a zariadenie budovy materskej školy na Bratislavskej ulici. Ulici v súvislosti nadväznosti na vyhlásenú výzvu v rámci IRO prioritného z 2 špecifický cieľ 221 v roku 2022 pomočka výzva číslo výzvy 94 na rekonštrukciu materských škôl v Bratislavskom kraji. Zvyšovanie kapacít infraštruktúry materských škôl. V Bratislavskom kraji. Takže kto je za, proti, zdržal sa? Takže to bolo schválené. Ja by som ešte v rámci rozhodnutia zainformoval. Tá situácia je dosť zlá, čo sa týka strojov, zariadení, ocele. My sme robili verejné obstarávanie na traktor, vlečku, kontajnery, drvič, to je štiepkovač. Traktor bola predložená len jedna ponuka, čiže tam sa nedalo z toho vybrať, takže tam bude opakované verejné obstarávanie. Vlečka a drvič konárov, som dneska dostal informáciu, že tí pristúpili na tú cenu, ktorú predložili, ale spoločnosť, ktorá v podstate bola úspešným uchádzačom, čo sa týka tých kontajnerov, 3-7 kubíkových, v podstate oznámila, že zmluvu nepodpíše, pretože nárast tých cien je plus 80%. Čiže 3 kontajnery, ktoré mali, alebo teda ponuku, ktorú dali, boli cene 5400 eur, navýšenie 80%, nejakých 7900 aj nejaké drobné. Dneska to teda oznámili, následne teraz my sme oslovili toho druhého poradí, uvidíme, či druhý poradí takisto nepodpíše zmluvu a nepodpíše, tým pádom môžeme zrušiť aj obstaranie týchto kontajnerov a môžeme ísť znova. A tam sa môže čiastočne, že zoberť len časť? Mm-hmm. Ono to bolo aj rozdelené, že vlastne bol traktor, v rámci jedného verejného starovania bol traktor, vlečka, trvič a kontajner.
Dokonca budeme upravovať aj parametre traktora. Ja to som myslel, že od prvého, ktorý by nám vedel drviče dodať, vieme zobrať drviče a od druhého vieme zobrať... Áno, tak to bolo robené. Lebo tam nemôžeš dať to, že jedno, alebo teda uchádzať, musí dať na všetky tieto zariadenia ponuky, lebo on ich nemusí vyrábať, nie? Niekto robí vlečku, niekto robí traktor, niekto to tak nie. Koľko to? No. Ešte potom informácia ohľadne základnej školy, ktorá sa začala stavať. Sú hotové, myslím, že pečky. V priebehu apríla by mali byť navázané kontajnery. Ešte jedna vec v súvislosti s odidencami z Ukrajiny. Oficiálne tu máme zatiaľ 11 odidencov. Z toho momenty. Toho je 5 dospelých a 6 detí. Deti sú školopovinné. A včera som sa stretol s jednou tou rodinou, kde v podstate oni chceli dieťa od prvého, alebo na školský rok 22-23, akože do prvej triedy, čo sme rovno povedali, že to bude problém. Takisto materská škola, že je problém. Riaditeľ školy prijal do 9. triedy, je tam jeden žiak a teraz neviem, či 6 alebo 7 je takisto jeden žiak. V súvislosti teda s možným nárastom týchto odidentov sme vytipovali ja by som to povedal, dočasné ubytovacie priestory, to znamená telocvičňa tu na v kultúrnom dome a tanečná sála. Tanečná sála, sme rátali 3 m štvorcové na jednu osobu, to je 65 osôb a v telocvični to vychádza 58 osôb. Pred 2 týždňami nám bolo prezentované, že pokiaľ sa my obrátime na okresný úrad Senec, odbor krízového riadenia, pošleme im počty, koľko potrebujeme lehátok, posteli, spacákov, paplónov, ja neviem, že nám to zabezpečia. Minulý týždeň mi prišlo, že nám nezabezpečia nič, pretože nič nie je a máme si to v podstate obstarať nejakým ako sami. Len súčasne nedali informáciu, že nevedia kde, lebo nie ničoho. Hej. V súvislosti s tým teda ešte v prípade takého ubytovania si budeme môcť uplatniť 7 eur na ubytovanie za osobu a deň. Tých 7 eur v podstate je, ja neviem, voda, sprcha, hygienické potreby atď. Plus 7 eur na osobu a deň na strávu, to znamená raňajky, obed, večera. Plus to tam, čo si môžeme uplatniť, potom sú náklady na ochranné prostriedky ako rukavice, rúška, plus náklady napríklad na pranie a žehlenie. A teda všetky, teda zatiaľ, čo sme sa stretli starostovia, sme debatili na túto tému, je to teda neveselé, lebo zoberme si, že by nám to 20 ľudí, tak bude, kde to bude na tej gume. Takisto sme v podstate, takto ešte včera sedel krízový štáb, čiže bavili sme sa aj o možnostiach nejakého zamestnania. Škola, školka, kuchyňa nemá voľné pracovné miesta. Rolnícke družstvo podielníkov má 2 pracovné miesta v rámci živočíšnej výroby. Zajtra, neviem, či už Katarína zverejnila, alebo zajtra sa zverejní v podstate nejaká žiadosť obce na podnikateľské subjekty, že pokiaľ majú voľné pracovné miesta, nech nám ich oznámia, aby sme ich my mohli
prípadne týmto ľuďom posunúť. Takisto na stránke Bratislavského samosprávneho kraja sú zverejnené voľné pracovné miesta. No a títo odidenci, ktorí sú teda v okrese, dnes spadajú pod cudzineckú políciu v Dunajskej strede. Pokiaľ získajú ten štatút odidencia, my tu evidujeme a následne idú na úrad práce, sociálnych vecí a rodina do rodiny nosenca, kde podávajú žiadosť o tie dávky hmotnej núzy a v podstate ostatné príspevky, tie, ktoré má, na ktoré má nárok, na ktoré majú nárok aj naši občania. Aj okrem teda ubytovania, pokiaľ majú nejakú zmluvu o ubytovaní alebo. Budem sa spýtať? Áno. A obecne bude na nejakú sezónu potrebovať nejakých jedného, dva človekov, keď sa bude? Takto, prichádzajú väčšinou ženy, deti. Aj tu nás tohoto, to čo máme tých 5 dospelých sú ženy. Mm-hmm. A deti sú, no to sú chlapci, dievčatá, ale ostatné sú ženy. My by sme v rámci našej nadvornej časti, ako sme potrebovali, ale muži zostali na Ukrajine bojovať. Oni môžu ísť, len keď majú viacej deti, ktorí nepatí pre nejaké povolávací, ale majú si myslím, že viac ako 3 deti, ale tam sú začnú tie malé detičky, tak to je tiež teraz, možno sa niečo nájde. Zatiaľ sú títo odidenci ubytovaní teda v domácnostiach. Okay. To je 4-6 osôb je teda v rodinných domoch, alebo teda v domácnostiach, keď sú 4. marca tu ubytované a 5 osôb, 3 dospelí, 2 deti od 11. marca sú ubytované v studenom. Uvidíme, ak sa situácia bude vyvíjať, pretože by sme ich mali testovať, alebo oni by sa mali testovať na COVID. My tu máme ešte 370 testov, ktoré nám zostali z toho testovania celoplošného, čo sme mali, tie môžeme použiť na takéto testovanie, ale teda musíme si viesť evidenciu, komu bol ten test vydaný a teda a teda. Ďalšia vec, že vlastne títo ľudia, ktorí prichádzajú, teda majú vysokoškolské vzdelanie, teda dosť ich má vysokoškolské vzdelanie a jednak asi ťažko pôjdu robiť nejaké pomocné sily do kuchyne alebo upratovanie alebo no. Takže tá situácia nie je zlá a ja si myslím, že ten štát nie je pripravený na takéto niečo. Dneska som pôvodne čítal, že vlastne už Česká republika alebo premiér Českej republiky jednak priznal, že už to začínajú nezvládať v Čechách, pretože tam majú nejakých, tuším, 270 tisíc ľudí už. Aj Krakov dneska vyhlásil ústav, tam som navýšil počet ľudí o 1/5 z celkového počtu mesta. Takže. Pretože tým ľuďom povedali, že každé dieťa dostane, ktoré je školopovinné, dostane školu, ktoré by mali do materskej školy, dostane materskú školu. Už boli u nás také dva prípady aj do materskej školy, žiaľ Bohu, my nevieme do tej materskej školy prijať. Hovorí sa niečo, že vraj vyjde z dielne ministerstva školstva taký návrh, že budeme môcť navýšiť v každej triede materskej školy o 5 detí, len ak bude podmienka, že to musia byť deti z Ukrajiny, tak si viete predstaviť, čo to tu navývoľa. Dobre, za mňa v rámci rozdiel všetko, pokiaľ máte vy v rámci rozdiel, nech sa páči. Máme niekto v rámci rozdiel? Dobre, takže uzakváram toto bod rozdiel a poďme do bodu číslo 16, diskusia, nech sa páči.
základnej škole, hovorilo si teda, že oni sú väčšinou vysokoškolské vzdelanie, keď ľudia... Nie, nepočujem ťa, Peter. Že tie mamičky väčšinou majú vyššie vzdelanie, že či dala to sa neráta s nejakou takou nepedagogickou posilou, keďže sa tam budú asi postupne prijímať tie deti, že tam nejakých Ukrajincov predsa zoberú ako kohút, nejakých, nejaká... tých malých deťok, ktoré nebudú vedieť po Slovensku, alebo tých starších. Čo sa týka prvého stupňa základnej školy, tam je absolútne, sú plné stavy na škole. Hej. A nový školský rok 2022-2023, prvé triedy, vieme, aký je stav. Dneska som mal stretnutie so starostkom Tomášova, pánom Pomichalom, ktorý bude otvárať jednu triedu materskej školy pre ukrajinské deti a jednu triedu pre školopovinné deti. Niekde v nejakých priestoroch, neviem, či v škole, v pivnici alebo niekde, kde má tá materská škola, to ešte je to, to by bolo nejak zvládnutelné, ale vlastne má aj nejakú učiteľku, čo asi prišla, čo je hej, Ukrajinka, učiteľka. A vlastne tieto ukrajinské deti, čo sú teda školopovinné, sa budú učiť nejakým spôsobom online cez počítač, lebo že je, teraz neviem, či už tu na nejaký inštitút ukrajinský, alebo je to priamo nejaká aplikácia z Ukrajiny, že vlastne cez ktorú by sa to učilo. To by bola jedna, tie staršie, hej? Áno, to, ale to by bola jedna trieda detí, ja vieš, druhá, tretia, až po osmičku alebo devinu v podstate. No. Lenže tých detí tu môže byť ďaleko, ďaleko viacej, pretože keď denne prichádza 13 tisíc tých utečencov, takže no, v tej prvej vlne odchádzali ďalej, na západ išli. Už teraz prichádzajú ľudia, ktorí na západe nemajú v podstate rodinní kontakty a tí budú zostávať tu nás. A čo ďalej, no tak to je ťažko, ťažko povedať. Aplikácia už funguje, dneska ju prezentovali v Telerade. Áno. Áno. No. Je to taká pani, ktorá žije na Slovensku 2 roky. Ukrajinka je to taká, také združenie. Majú tú platformu vytvorenú, majú tam už aj hovorila, že okolo 15 učiteľov, ktorí by tam vedeli učiť. Nie, nie. Zatiaľ, že 200 asi detí, tak nejakú kolegu, ale že rada s tým to aj napíšovať, lebo že určite. No. Ale už by to malo pomaliť, že fungovať, ale tam všetko robila. Oni v podstate hovoria, že aj to vyučovanie podľa tých žiakov, že bude to také, aké to bude, ale že tam je hlavne cieľom to, aby ich nejakým spôsobom upriamili pozornosť, povedzme, na to učenie, ako na to, že vlastne to, čo prekonali tú trámu z toho testovania a teda to, že tam je tá vojna a lebo napríklad tí, čo boli včera u mňa, tí sú z Odesy, až teda tam niekde, hej, z tohoto, takže... Neviem, takže ak by tu došlo 50 ľudí, no dobre, tu sú priestory, ale čo ďalej? Kde ich uložíme, nejaké postele, nejaké... Toto je. To spájú, zostali. Už potom možno, že štátne hmotné rezervy. To vám ja ani tam nie sú. To môže štát prikázať, že proste sem pošiel 50 ľudí a môžem musí vytovať? A potom zase na základe môjho príkazu vydáme napríklad, ja neviem, príkaz ruku, alebo neviem, jak sa tá firma tvoja volá, hej, že dostanú príkazom zabezpečiť stravu. Len hovorím, otázne je, že tých 7 eur je. A tu teče teplá voda, hej, Teplá voda tečie, no áno, teplá voda tečie, keď sa hore zapustí boiler. No. Aha, čiže napríklad jeden boiler, ale tu sme mali z toho úplne aj ten boiler? Ale to je taký plynový, že on sa skôr dobíva. Pritokový. Ono v podstate, ak chceme ešte budúci týždeň zavolať nejakého vodoinstalátora, aby pozreli, tam sú tri sprchy v tej šatni. Tri sprchy, aby to pozreli, lebo tam sú tie ružice také kadejaké. No. Takže, no. V podstate,
Farská charita Moste pri Bratislave v spolupráci so Slovenskou katolíckou charitou organizuje tú zbierku tu na. Tu nám máme teraz minulý týždeň, respektíve pondelok, niečo práve teraz o to, čo ľudia doniesli veci, takže my to zhromažďujeme tu to u nás a vlastne oni si to preberú, rozstriedia, zabalia a expedujú to na Ukrajinu. Je tam na tom plagáte, čo sa zbiera. Nie povedzme nejaké šatstvo alebo obuv alebo takéto niečo, pretože nie je s tým dobrá skúsenosť, pretože ľudia tam sa zbavovali toho, čo by si na seba nemali. Hej, čiže aj preto sa povedalo, že šatstvo. Potom tu je hlavne teda obvezy, gely, hygienické potreby, detské potreby, utierky, trvanlivé potraviny, jedlo pre deti, sušenky, croissanty, piškoty. No a samozrejme potom sú tam, čo písali akože ukrajinské tie mesta, obce, príľby, vojenské príľby, nepriestrelné vesty a teda zdravotný materiál. Je tu v podstate aj číslo Človek vnútri, kde teda je možné posielať peniaze. A plus aj na našej stránke potom sú tam všetky tie preverené, overené organizácie, ktoré keď si na ňu kliknete, tak vám tam vyhodí priamo, že číslo ich účtu a môžete tam už 10 eur, 15 eur alebo zmeniť cifru, ktorá sa môže priamo posielať na tie účtu. A je to, ak to nájde, momentik. Takže je to zoznam bezpečných organizácií. Človek v ohrození, nadácia Integrál, Sme spolu, Úsmev ako dar, Slovenská katolická charita, Vypol Slovensko, Magna, Ukrajinský červený kríž, ulice, Spojená výzva mimovládnych organizácií. Všetky tieto organizácie pôsobia alebo úzko spolupracujú s partnermi priamo v miestach konfliktov. Čiže tieto informácie sú zverejnené tam. Hej. Dobre, ja k tomu tým obvinencom toľko tu, takže pokiaľ do diskusie máme niekto, nie to nech sa páči. Nie je tomu tak? Dobre, takže ukončujem diskusia a končím dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva. Ďakujem za účasť a dobrú noc a dobrý večer.